The lap was a 303.75. Thank you. Som hrozný začiatok s týmto, ale už sa chytám. Hej, to ja som tak mal v prvom. Potom som sa rozbehol. Ja, Zlešovský. Zredné vnice do boxov. Žolta vlajka. Želina v druhým sektore. Pomičinkol. Bojo najrychlejšie. Druhý sektor je 1,3 sekundy. Po strace.
pomoci. Griepšajm. Je vo boxoch. Aj tak sa mi tá majskovka spustila. Aj mne. Je plná správa? No. Wow, koleso v orúž. Pozor. Moje. Miesta to rozjebal. Je to ten alebo ten druhý? Ten prvý. Je to on, vidím to, hej. Čuť. Motorice zo spoxoch. 24. pozícia. Je na stredia. Či Zakman, vieš, jak sa... Práve mi volant skoro zlomil ruku. Dobre, sústredím sa. Vôbec nejazdím dobré čas. Ja som teraz, mám veľkú, lebo som púšťal okolistu, lebo ma už sral. Vyšiel z boxov a furt mi svietil zo zadu do očí. Žltá vlajka. Želiená vlajka v druhým sektore. Was 2:20.71.
Kado, všetko najlepšie. Krigalans. Dobre, ten Krigan sa pripojil do hry. Dlho mu to trvalo veľ. Žolta vlajka vo prvším sektore. Kope ma na vrcholku or už stále. Neviem, čo robím inak. Sektory 2 a 3 sú 0,9 v obstrace. Menší sektor je 0,5 v obstrace. Neviem trafať T1, nemám prstný bod. Neviem, ak ti pomôcť, ja som tam intuitívne prstol. Hej.
The lap was a 2:21.67. Aťka, ja jazdím 18-ky, niekedy to sa proste nedá. Tá tma je moc ťažká. Hej, po chvíľke. The lap was a 2:20.25. Troška problém s vnímaním vzdialenosti, ako je to ďaleko do Apexu. Motorice zo zboxov, dávaj pozor.
24. pozícia, 1, softy. The lap was a 2:20.59. Menší jít se do boxov. Mám ještě peťko. Was a 2:19.66. Vyčerpal šibolku na drži. Yeah.
ale kolo posrané. Ďalší, 2.19, celých 16. Toto bolo tvoje najrýchlejšie kolo. Ide po ľavej. Čisto vľavo. Ten je pomalý, no. A ja som bol teraz zaujímavý, ale som sa rozpočíval, ale som si potom stratil. Táto tretie miesto, to sú tí na tom Bentley, čo tak šetria, že? Jojo. Hej, a teraz je v boxe. Čak, mal, Matvič, myslím. Ešte dve kola. Meníte potom žiadne? Nie, ja idem tri. Ale už nestačí.
Limity Krista. Prosím ťa, Rado. Sa teším na box. Čo mám byť redný na tom predistom? Nejde o to. Ide o to, že dúfam, že sa dostanem nejak do čistejšieho vzduchu, lebo ja nemám rád toto. Si jazdí v tomto aute, však si rýchlejší jak ja, alebo si... Ako ja som popravde, keď som jazdil sám, tak som jazdil už 16, ale to som tiež prvé príklad. Aj na miestom. Aj teraz už je to. Sústredme sa. Ceruste, máte akcidentov. Čauko, akurát končím prvý s tým, ešte dve kola. Ok, či čas, dobre. Prídem, čaute. Čau, čau. Čau. Idem box. Tým šucom to bude tesné. Modrá vlajka.
Mohlo by to víc nejakých 5-6 sekund první. Prvé dve tri kola to tam môžeš mať, ale... Prava, pozor. Svetlo, tak si to môžeš. Brzdno vpravo. Ah, netrúfam ani. Určite ja idem na istú. On už jazdí pomalšie. Respektive už určite spomalil. The lap was a 2:22.80. Okej, okay, idem. Ty vole. To bolo by som auto bylo do boxe, strašne sa mi to. Vydrž. No jasne, stačí ešte jeden stintík. Potom asi 2 minútky pauza a idem do gentlemanu asi, že? Môžem ťa tam vystriedať už po odpočte. Bojo najrychlejšie. Možno. To uvidíme na chodu. Lebo ja to potom doma natesne, lebo Jakub vlastne má istri. A ja mám istri, že uvidíme na chodu. A však preto hovorím, že ťa tam vystriedám po dvoch, aby si... No, to bude asi lepšie. To bol kto? Ale nie je žltý. Želiena vlajka v druhým sektore. Paťo, toto je ten z prvého miesta? Alebo jeho brat? To bude jeho brat z PBLKčko. Počúvate, za mnou propieš, ktorý Martin, Marek? Marek, už nejdeš. Let's go. Nevieš, koľko kôl je na gumách? Pozriem ti. Ďakujem.
Rádo som potom za tebou. Zatiaľ v pohode, ale potom ti budem hovoriť zbyt. Máš dobrú konzistenciu. Nie, že to teraz dočúpeš. Kamu to pôjde? Nekaduj to, hej. Na toto. Pred... na rovinke niekde. Kľudne, ako chceš. Len potom tamto bude krkolomnejšie niekde. Ako chceš, len mi daj vedieť. Žolta vlajka vo vtrecím sektore. Želiena vlajka v trecím sektore. Modrá vlajka. Ľava pozor. Ľava čistá. Tak ako niečo zlo, ale... Dík. Pocit, že Viktor to zaženil. Modrá vlajka. Aha. Paťo, toto je naša reálna pozícia, druhé miesto. Yes. Nemáme. Pokiaľ to nedojebu, tak nemáme. Kľudne ten, to je v pohode. Nedá Alex kolo v tomto stinte. Ide po pravej, čisto vpravo. Ty vole. Chybičku. Jak si na to? Pôjde. Postávať si 6 minút benzín. Chcel v stredu, tak mi daj tak 10 kôl dopredu, daj deň pre start. Vence. Zatiaľ pohodne. Žolta vlajka vo vpeším sektore. Dvadsaťdeviate mesto, Jena, Softy. Kat, piče, posledný asi. Hlavne prosím, nie je také výkriky do tmy, lebo to zinfarktujem pri brzdení do tej jednotky.
zbytočné riskovať. Ani aj ja som tiež menil, mal som 78 tuším, či koľko. Modrá vlajka. Posledný 16.9. To je to, čo som 16.8, 17.2, 16.9. Was a 221.91. Okay, Rado, máš benzín už len na 5 minút. OK, žiadosť prijatá. Dorazci, dojdze benzín. Na koncu do okola zajci do boxov. Prosím ťa, Rado. Mechanici sú prichystaní. Žolta vlajka vo druhý.
druhým sektore. Želiena vlajka v druhým sektore. Na výjazde zo z boxov očakávame voľnú dráhu. Po boxoch budeš asi na pozícii 20C2. Pozdávať si malo benzínu. To tým kole zajci do boxov. 2. Litreci ostávajú. Давай, do it. The lap was a 3:25.56. Prosím, ďalšie vektorové kola boli aké? Sedemnásť, osem, šestnásť, osem. A ja som mal posledné auto, tiež tak nejak, že? 7,5 tuším kolo. Jo, 7,5. Thank you.
That was a 257.17. Žolta vlajka vo vtrecím sektore. Vypadá to, že Griechheim havaroval. Želiena v vtrecím sektore. Neviem, ktoré auto, či BMW alebo Bentley, ale výusti mi stáli. Takisto som neistý a na celej trati. Ja je neviem. Ale ešte stále držím aj Alexa, aj toho ďalšieho. Asi nebude treba.
disky sú úplne vyhodné. No neviem, pozerám, nie to má zmeniť a oči. Čas kola, váži zemnec, celých 61. Paradoxne, ale som si znížil jas. V17.8. Skoro som sa potentoval. Šúd je v boxoch? Nie. Tak čo sa deje? Nič, 6 sekúnd. Nie, až minútu 6 sekúnd. Nie, 7 sekúnd. Thank you.
stačí, ale už nestačí. Limity Krista, prosím ťa, Rado. No, ja tiež mám teraz posledný fejt, možno sa budú prepadeli. Proste už hlava mi začala pracovať ešte na rovinky, že ide o ruč a už som sa úplne začal sústrediť, že som dostal. Jo, oni mali regulárnu zostavu. Jo, áno, to aj tak vychádza. Chvíľku svietila od kucaka modrá. Tak to ide zo spoxov. Máte som tu, hej? OK, to som tu. OK. Ide do boxov zo pozícií. 12. Myslíme, že vyjde pred tým. Čo ešte bol ďaleko, nebol? Nie. Čo nejaké problémy, niečo, pohode, všetko ide hladko ako má? Pohode. Ešte ja som bol na drive-thru, lebo som spravil asi 3 kapy. No, to sa dalo. A koľký si teraz? 7. Tak to nie je zle. No, akože tempo fajn. No tak každý podľa mňa bude, no tam bude málo, že kto nebude mať drift, podľa mňa. No podľa mňa štandard bude, že bude 3 na auto. Ja sa bojím, že už. A to, ten damage, čo máš, je v pohode? Je v pohode, hej. Je to sice silno modré, ale potom ono ti asi aj bude ponúkať, že repair all, ale to vypínam box. Potom mne to ponúkalo na začiatku. OK. That was a 2.19.09. Čo sa stalo Viktorovi? Asi je na drive-thru tiež, že... Môže byť, je v pitli. Lebo boxy tam nie sú. Jop, DT-čko. Okay.
Jak Borešovský. Predtým ide do boxov. S čím? So zostavami. Kde? Troma. No hej, ale oni v tom aute majú zapísaného Aslama Ziana a Prokeša. Marek. Jaj, a to? Hej, a teraz tam je Pavlíček a Pleško tam je Aslan Kuhl. Tako možno idú aj za cenu diskvalifikácie, len aby si zajazdili už. No veď. Ale aj tak nebolo. Želina v peršom sektore. Vácek je ktorý? Kto? Vácek. Vzadu. Ten je snaž posledný. To neviem, či sú není tí, čo toľkokrát rejoinovať. To Porsche, či tá... No, alebo niečo, niektoré z nich. No, dvaja takí, čo... Kone sa vždy bojím, keď im okolo. Modrá vlajka. Bravo, pozor. Virtuálne sme asi stratili druhé miesto zatiaľ. Čisto, bravo. Alma DNF. To je kdo? Procházkovci. Lebo Hajek raz zadrbal, že na tej procházce je ten rovinka, co si pomalejší. A to je zpustí. Patrik, pri tebe mať horšiu morálku je ruská armáda. Beranek je zlomilovaný skôr, či na tým zmenu. Beranek už jazdí. Hej. Chvíľku tam bol asi rastý. Thank you.
Žolta vlajka vo vtrecím sektore. Fade je v aute. Vypadá to, že štvrtý to nedal. Sú v súboji. Želina v trecím sektore. Súč DNF. A on to ani nezhodil. Ne? Ja neviem, nepíplo mi to tu, že by odišiel z hry. On sa rozbil od tých Turkov. Ten čap, oni boli v súboji. Áno, Turek išiel do boxov, musím mať. Hej. That was a 2-20. Možno ani nemá damage, lebo... oni... On mal cca plánovanú zastavku. Dobre, tu musí sa naspäť sústrediť, ale to znamená, že... teoreticky... máme druhé miesto relatívne safe. Ajajaj. Čo je? Kat? Nie. No keď Maťko povedal, že ideme vyhrať, tak to bola reakcia na to. Ja viem, keď niekto povie ajajaj pri prejazde Oruš. Aj. Už to stačí. Motor zadem, ide do boxov. GG to carry mans. Čak, ale čo? Nie, vole, bol štvrtý, tri kola za ním, 10. miesto, ale úplne safe, nebol potom. Napíš im tam, že prečo nerejoined. Proste takto sa závod nevzdáva. Dobre, mám 3 kola potom, takže keby som zabúdal, tak mi pripomeň. Jo. Takže nestriedam. Nie, ja som v pohode, necháme si ťa ako rezervu, ešte aj Aďo má štvor stint, keby náhodou. Jo. That was a 2.19.62. Počúvajte, hlava je neskutočná svinia. Ja fakt, ja uvidím Oruš a ja zrazu prestajem dýchať. Rozmýšľam, ako to prejsť. A ja to liftujem. Ale takže ani neviem, že či to vôbec zaznamená ten pedál, toľko liftnem. Ja práve keď liftnem, tak to nemá to rozhodnúť. Ja by som znamenal. No ja to neliftnem, že pustím. Ja len ako keby možno... Ja bežne na ten pedál tlačím jak blázon a možno len beže menej tlačím, že reálne nelift. Napísal nám? Nie, tak Turko. Prečo?
Ja len, že či si mu písal, že prečo sa nerejoinol. Ešte ne. Ešte píšem, čo. That was a 2.19.75. Je tam písan? Asi. Hej, hej, to je vo. Ani tým pádom sa im otvorila šanca na pódium, že? No a dosť veľká. Ty vole, dve Rogopola na pódium. Ja tam budem pravo. Žolta vlajka vo prvším sektore. Vôbec ťa nepočujem. Želie na prvšom sektore. Ja mám tri kola, hej. No už, okej. A tiež si skoro zabudol, čo? Či? Asi na serveri? Nie, musím zapnúť. Okej, tak zapínaj, lebo neviem, či budú sloty voľné, tak kokos. The lap was a 2.19.83. Teraz ma vystrašovali tie sloty, ja som nevedel, že idem o už. A úplne v pohode som prešiel. Aďo, aj si sa vyspal? Kričte na mňa, že idem box. Žolta vlajka vo predzím sektore. Kričím. Ale takže keď budem na konci kola. To ja neviem, to by som. Hej no. Paťko, ošipuj. Koľko je hodín vás? Už až teraz odišiel. Jakub ako? Už sa loaduje, už som teda volom. Už sa iba nahrávajú auto. Nekolo akurát teraz. Ok, Louis, som Xbox? Xbox? Ja ti dám takého Luisa. Ok, ak už to prišlo, rád nevidím.
Ale nebudem ťa ťahať, dobre? Pohodne. The lap was a 220.07. Takže poviš, dobre. Ty sa sám ťaháš, hej? Ja... Teba frérka nebudem ťahať, hej? Však ale keď zaspávaš, tak si chod popoťahať a toto prebudí. No nemám kedy, lebo zaradom. Za tie 2 minúty nesie? Uri, ale odpoď sa z Discordu aspoň. Ja mám na... už to dole. Na ľavo. Nikto vľavo. Trojka sa unlapne. A štvorku ani nevidím, kde je na trh. No ale kde je? Či sa unlapne aj on? Podľa mňa nie, lebo bol za ním a bol v boxom ešte. Čiže skôr nie. Hej, unlapol sa aj on, ale nie do rovnakého kola, ešte kolo stráca. Je v tomto kole ako... a budeme strácať no nejakú minútu na 6. a tam je Viktor Ševal. OK, dve minúty náskok. The lap was a 220.66. Dobre, Maťa, som ready. Ak teda si niečo hovoril, ale mal som vypnutý na chvíľu. Že budeme si jedni a budeme mať nejakú stratu na 6. Máme si jazdiť podobné časy ako on, takže ani strácať, ani asi sa skrobil. OK. A tomu za tebou by si mal ukázať, lebo ten dôležitý. Čas v hre je nastavený vlastne taký istý ako reálny váš? Áno, len 10 minút je to pozadu. Sme začali. Máš navolené všetko, hej, aj mňa ako jazdca. Lebo ja som to zase skoro zabudol ten predoný predstint. Všetko robí. Palivo vidíte. Potom ty si skontroluj trakciu a mix. Copy. Copy that. Copy. Kopí na hlavu. Na slova. That was a 220.75. Fú, tak to bude možno aj viac než minútu a strávať. A... No, uvidíme. Tak.
to ešte, aby si tam skôr... Žltá vlajka v úplnejším sektore. No, nedalo sa ja, pretože som to nevedel. Boha, nie je miesto pred ním. Chalani, troška potišie, prosím vás. No ja vás mám obidvoch nejak hlasno a ja si nepočujem motor a neviem radiť. Ty vole, akú prekážkovú dráhu mi tu ro... Jeden mi uhol doprava, druhý doľava, vesíč. Maťka, ja ťa tam potom môžem po dvoch vystriedať, nemusíš tam byť celé tri. Musel som liftnúť, ani neviem prečo. Podvedome. Aďo, ty si sa vôbec opýtal na situáciu, či máš to zmapované? Snaž sa si hlavne načítať brzdné body. Ideme útočiť na prvé miesto, alebo budeme safe druhé? No, že či mám tlačiť, alebo mám ísť safe. Lebo dobieham trošička toho fajta, nie moc, ale troška áno. Môžem sa... To bolo veľmi pomalé, konečne som sa rozbehol. Chod čo vieš, čo daj, vieš. A safe. The lap was a 2:19.64. To sú dve veci, čo si tak troška odporujú. Rovnako, tá viditeľnosť. Hej, trošička viac sa to šmíka. V tomto, ale inak to isté.
A máme 9 katov. Auto bolo na hovno a že celý aj tak celé preteky do červenia. A že keďže to nie je šampik, tak som to myslel. Čo sa im stalo? Nie sme s tými kúrkami. Hej, hej, oni sa spolu nejak... Zrazili sa. Si boli? Jo. Priamo to. Jo. Pozdávací benzín na C6 min. V kole, kedy Turci šli na zastávku, podľa mňa. Blanchimon. Zajazd ďalší, 2.19, celý 6 C2. Žolta vlajka. Želiena v druhým sektore. Myslíme, že Jaroslav Procházka najebal.
Pozdávací benzín na 5 minút. 219.09. Maťko, si tu? Som tu, jasné. Tak to máš... No, jedno alebo dve. Keď rovných 8, skôr jedno. Neviete, kto ide v rúžovom Bentley RGPL? Veranek. Potrebuješ ho predbehnúť? Asi, hej. Keď tak mu blikni, že ho budeš predbiehať a snad to pochopí. Hlavne na istotu, lebo on je v boji o pódium. To hej, ale aby šmarda sa nepindol. Tak nejaké highlighty, snáci? Nic sa nestalo? Nikomu? Nejaký názor? Ja som mal 8 sekúnd. Ja som nemal nič, myslím. Ja som mal screen freeze po sekundovi, ale pohoda, stratil som v tom kole 3 sekundy. No a ja som určite vlastne vrátil. No a ešte jednu krizelku som mal, že som proste dostal šmík, ale som to nevrátil. Modrá prava. Brzdno vpravo. Tých krizoviek som mal ako... Pozor vľavo. Dreamstop, prazdvo vľavo, para ľava, žena green shine, narava, ľavo prazdno, želiena vlajka vo peršom sektore, okej rado, dorazci dojce benzín, to tým kole zajci do boxov. Nie som si istý, že či je to úplne tá istá tma. No ako, tu sa také časti okay, ani nejazdia. Žiadosť prijatá. Ale tu už bude hrať svoje únava proste, lebo tu už sa tí jazdci opakujú. Hlavne aj ten, že sa na záruky, že ľudia budú pomôcť. Môžem sa prizvať k tomu, že to sa začne byť. Mechanici sú prichystaní. Ešte ďaleko, ale... Dobre. Ja už odpadávam troška. Rýchlosne. Veľa. Cak makli, postúpel. Turci. Au. To sú prečo, že sa byli nepravo. Jo. Vypadí tam. Čo vidí? No. Turci sú out. A for Slováky, ak tomu vôbec to tak nevyzeralo, a ani... ani ty vole. Na výjazde zo zboxov očakávame voľnú pravu. Keď vyjdeš zo zboxov, budeš asi na pozícii 19. Pár sekundy za 24 mesecov. Myslíme, že Green Shine, Šeros Cigal, želiena vlajka v trecím sektore. Postávať si malo benzínu, to tým kole zajci do boxov. 2. Litreci ostávajú. Krizovka. A bol ma tam. Fuh, to bola krizovka. Nechcem opustiť ten baráne, piči, blíkal som. Budem musieť nasadiť asi predbiehať si na manéver, alebo čo, ja neviem. Hlavne najistý, lebo sme celkom dobré pozície.
S trochou šťastia by sme mohli mať obe auta v top 5. Bez šťastia. Normálne to tam proste bude. Beriem ťa za slovo. Dobre, potrebujem trošička sa ukludniť. Hej. Asi áno. Kukni rozpis a odpočítaj od neho 20 minút. Ja som sa na to teraz kúkal. Hotovo, môžeš ísť. Si to Maroš ešte odpýkal tu? To bol asi všetký. Bez katu už. No ďalší je trest. No však. Tak ja som mal, teraz mám prvý za tie 3 hodiny, čo idem.